Športový redaktor Martin Todt Vaňo z Aktualit a športový redaktor Tomáš Prok sa vyzbrojili poriadnou dávkou estrogénu. Dali si rýchly stretching prstov, špeciálne chladiace protišmykové rukavice, usadili sa za ich odľahčenú mechanickú klávesnicu a po kreatívnej a intenzívnej chvíľke z nich vyšli dva nasledovné statusy. 7 slovenských reprezentantov sa odfotilo s Filipom Sulíkom. Fotku pridal Andrej Golián o 1 ráno na svoj IG. To som ja, toto je Andrej Golián. Je pre mňa scestné fotiť sa ako reprezentant s človekom, ktorý vyznáva hodnoty ako Filip Sulík. Keď už, tak aspoň má toľko triezvosti, že to nezverejní na sociálnych sieťach. Chalani sú vzormi pre deti a mali by si uvedomovať nejakú svoju zodpovednosť. Je to pre mňa nehodné reprezentanta, ale nevolám tým potom, aby sa im zakázalo reprezentovať. Ďakujeme. Nejdem ich ani ospravedlňovať a písať, že nemuseli vedieť, o koho ide. Sú profi športovci a reprezentanti a na to si musia dávať pozor. Fotografia s Filipom Sulíkom vznikla nešťastne. Viacerým mladých reprezentantov nevedelo, o koho ide. Niektorí ani netušili, že sa s nimi fotí niekto iný ako